Zuzka, no uznaj. Tak toto je parádička. Ty si pri vôni. Ukáž. Áno. Tak nielen slniečko, ale vôňa krásnych kvetov. Je to fotínia, alebo po slovensky červienka. A vlastne máme okolo seba len červienky, ale napriek tomu, ako vidíte, všetky sú iné tvarom aj listom, ale červienka je vlastne vždy zelený krík, teda môžem povedať opačným slovom neopadavý, všeobecne zelenolistý krík, takže tie staršie listy sa už zazelenajú, ale tieto červené nové výhonky alebo nové listy sa objavujú od jary, teda keď začína rašiť tá rastlinka a vlastne nám zdobí tú celú rastlinku až do jesene a potom na jeseň ešte raz dostane taký nový dých a tie sítosti farieb sa ešte viac zvýraznia. Tak to je ideálne do záhrady v tom prípade. Je to ideálne do záhrady, ale asi by bolo na mieste spomenúť najprv tie základné typy. Toto patrí medzi základné? Áno, toto patrí. Všetky vlastne zo spodu vetviace kríčkové formy, fotínie sú základné typy a potom sa už rozličujú ako tie podruhy. Jasné. Toto je asi najpoznanejší podruh červienky a je to Red Robin, ktorý sa vyznačuje asi takým najmohutnejším rastom a veľmi dobre sa z toho dajú tvoriť živé ploty, ale zase netreba zabúdať na to, že keď rastlinka je vhodná na živé ploty, to neznamená, že sa musí z toho robiť len líniová výsadba. Kľudne sa dajú použiť ako solitérne rastlinky alebo skupinovité výsadby, že dajme tomu nejaký úsek len vysadíme, dajme tomu 3 kusy vedľa seba a že teda vytvoríme k niečomu kulisu. Perfektné. No a vlastne sesternica Red Robinu. Táto? Je Carré Rouge. Red Robin má väčšie listy, takže keď vlastne vytvorí nejakú hmotu, tak bude vyzerať tak tučnejšie. Mohutnejšie, áno. A Carré Rouge, ako môžete vidieť, ale ty to teraz kazíš trošku, prosím ťa tú vetvičku, že tie konáriky smerujú viac nahor. Áno, a teda je kompaktnejšia a tým pádom trošku aj taká štíhlejšia ušia. Áno. Teda v dospelosti, keď sa bavíme bez rezu, Carré Rouge bude obsadzovať užší priestor, menší priestor a fotínia Red Robin bude si vyžadovať trošku viac priestoru. Ale musím povedať, že obidve sa dajú výborne strihať. Takmer celé vegetačné obdobie. Teda môžeme strihať pred rašením, aby vlastne sa tá rastlinka zahustila, ale potom kľudne môžeme nazbudiť tú rastlinku na to, aby ešte raz vyháňala nové výhonky, keď ju odstriháme po odkvete alebo začiatkom leta. Jasné. Tuto máme jednu tiež takú veľmi zaujímavú sortu, teda podruh červienky. Je to Pink Marble. Trošku nám to narúša tú našu červenú, ale pink je veľmi blízko. Áno, v preklade je to ružový mramor a táto červienka sa vyznačuje tým, že tie staršie listy má také sivastejšie alebo aj bielopanašované. Áno, vidím, to je zaujímavé inak. Tie sa dá krásne strihať a vytvorí to nádherný, vlastne taký kompaktný vzrast. Toto už je zase len úprava, aby sme videli, alebo... Nie, bratranec Red Robinu, Little Red Robin. Aha, jasné. A vlastne už to meno, tak teraz povedz ty, že čo naznačuje. No tak to, že je to menšie, no. Ktorý vlastne dorastá do omnoho menších rozmerov. Takže kým Red Robin, Carré Rouge, aj Pink Marble, všetky dorastajú približne cca okolo 3 metrov. Zaujímavé. Bez rezu. Ale máme tu podruh Little Red Robin, ktorý dorastá do úplne malých rozmerov, bude kompaktná, skôr takého gulovitého tvaru a dorastá do 80 cm až meter. Čiže nemusíme nič takto siliť, ale jednoducho miesto tohto zoberieme tento. Ak chceme živý plod, dajme tomu menší, dajme tomu ohraničiť nejaké priestory, ale veľmi často sa používa ako solitér, teda do záhonov ako vždy zelený prvok, že je to krásne červené, gulaté. Dobre, a toto ostatné, čo tu už máme, to už sú nejaké ako tvary, ostatné, čo tu máme, sú vlastne tvarované varianty tých istých druhov. To, čo má za sebou, je vlastne starší kus Red Robinu, s tým, že pestovateľ si dal tú námahu vyčistiť tie kmienky a vytvoriť z toho teda, nazývame to viackmeň. Áno. Veľmi krásne sa používajú tieto mnohokmene, či už červienka alebo iné, do trvalkových záhonov, že máme podsadbu a niečo dominantné z toho vyčnieva. A toto je veľmi dobrá voľba, pretože aj kvitne a je to vždy zelené. Toto máme aký typ? Carré Rouge. Carré Rouge je spriamenejší druh a z toho vlastne pestovateľ
si vytvoril, ale to môže aj divák alebo záhradkár, šikovnejší, vytvoriť všelijaké tvary. Takže Super. môžete skúšať. Samozrejme, keď moc pokazíte, tak Jasné. trvá to, kým sa to napraví. No a ty si mi ešte hovorila, že tu máme vzadu. To je to krásne, čo tam vidíme? Možnosť, keď si niekto chce zadovážiť vždy zelený strom, tak červienky ako kríky sa pestujú aj ako stromy. Chcem ale upozorniť, že na toto už treba, aby človek bol odborník. Je to tiež Red Robin. No, takže tuto máme taký vlastne akoby posledný variant, ktorý by chceš ukázať, hej? Áno, toto máme tzv. Polkmienky, takže vlastne takto dosahujeme efekt malého stromčika, ale je to stále už poznaný variant, pretože to je ten Pink Marble. Toto je už staršia rastlinka a tu je vidieť, že krásne zafarbuje, aj to má také veľké listy. A všetky vlastne tie podruhy sa štiepia, alebo teda pestujú aj na kmienok. Toto je Carré Rouge a toto je Little Red Robin. Nádherné. Takže naozaj, keď má niekto tú červienku v hlave iba pri tom živom plote, tak to tak nemusí byť. Ich využitie je veľmi široké, ale samozrejme sú z nich tie základné druhy vhodné a potom sú tie už vyčečkané, ktoré môžeme používať ako solitéry. Ďakujem ti pekne. Nech sa páči.